Ahojte, ja vás tu všetkých po dlhej dobe znova vítam a rada by som vám urobila výklad pre baranov na mesiac október. Takže ja si najprv kartičky vyčistím. Výklad urobím zo 4 druhov kariet. Takže čo čaká baranov v októbri? Čo ich čaká a čo ich nemíne. Po prípade si povieme nejakú radu. Vytiahneme si aj anielské kľúče. Takže čo čaká baranov v októbri? Samozrejme som tu pre vás aj na osobné výklady, ktoré si viete objednať na e-maily, ktorý zverejním pod nahrávku. Výklady osobné robím v čo najkratšom čase, tak aby ste dostali odpoveď čo najskôr. Samozrejme vám všetkým veľmi pekne ďakujem za každé pozretie, za každý like. No, ja si kartičky najprv takto predmiešam, aby som vedela. Oha, tu kartičky už aj lietajú. No, takže, milí barankovia, no, toto sa mi veľmi páči. Vás tu čakajú naozaj veľmi pekné veci a idú k vám aj veľmi veľa nových vecí. Toto sú kolektívne výklady, takže samozrejme nemusí to rezonovať s každým. Vyberte si každý z toho, zo všetkého, ako čo je tak pre vás najlepšie. Takže barani na barankovia na mesiac október. Takže vás čaká taká nová etapa životom. Čaká vás veľké šťastie, taká výhra vášho života. Prichádza vám do života aj muž, nový muž, ktorý bude citovo k vám tak dosť blízko, by som povedala, že budete na rovnakej takej tej vlnovej dĺžke, ako sa vraví. Len zostaňte verná takým tým svojím, tomu svojmu presvedčeniu, počúvajte ten svoj vnútorný hlas, spoza tých všetkých takých tých, lebo vám sa ide tých viacej, tých partnerov, spoza tých všetkých, vlastne to srdiečko vaše, tá vaša intuícia vám, lebo vy máte veľmi dobrú intuíciu, vám napovie, ktorý z tých potenciálnych partnerov je ten pravý. Takže
Srdiečko áno, ale mať pritom trošku aj tú hlavičku, aby ste nedali šancu niekomu, kto si vás tak akože nezaslúži, hej. Vy ste tu ako kráľovna pentaklov, to znamená, to je žena, ktorá je celým svetom, doslova a do písmena, je sebavedomá, je žena, ktorá je vo svojej sile, vie sa postarať, je rozhodná, stojí si za svojimi názormi. To je jednoducho žena, ktorá vie, že tá jej hodnota je naozaj nevyčísliteľná. A môžem vám povedať, že vo svojej blízkosti mám človeka, takú ženu, ktorá je baran a je naozaj úžasná. Čo sa týka tých vzťahových, ešte k tomu sa vrátim. Do toho života vám ide teda úplne nový človek, ktorého vôbec nepoznáte. Tento človek, či už to bude muž alebo žena, pani, otočte si, je to človek, ktorý vám už príde je to človek, ktorý s vami aj zostane. Je to taký trvalý vzťah. Hej, takže vám už končí také obdobie také tej samoty. Rozvíjajú sa pred vami také nové cesty. Ďalej, čo tu vidím, je, čo sa týka toho muža. Tento muž bude muž, ktorý naozaj vie tej žene alebo vie ponúknuť všetko. Čo sa týka takého toho zázemia, toho pokoja, tej vernosti, takých tých základných pilierov, ktoré my ženy naozaj potrebujeme. Keď to počúvajú páni, toto bude žena, ktorá naozaj bude stať za to, ktorá vám dá pocit toho domova, toho bezpečia takého, hej. Vytvorí vám vlastne ten domov. Doložím si ešte, ako sa vám bude dariť v práci. Čo vás čaká v pracovnej oblasti. Takže čo čaká bykov v pracovnej oblasti. Byci, dajte si pozor na dajte si pozor na ľudí, s ktorými pracujete. Je medzi vašimi kolegovcami človek, ktorý vám nepraje, závidí vám a dokonca kuje tak za vašim chrbtom také tie nepríjemné všelijaké tie konštelácie a všelijaké tie, hej, zlé veci. Ide o človeka, ktorý je citovo vypriahnutý, chladný a v živote sa túla vyslovene sám. Hej, že je to taký, ani by som nepovedala samotár, ale skôr taký vnútorne nevyrovnaný človek, hej. Taký mačo. Ale vy ho prekúknete skôr, ako on vám stihne niečo za tým chrbtom. Ale dávajte si pozor, lebo je tu naozaj veľká faloš, veľká pretvárka. Pre tých, ktorí hľadajú novú prácu, no, ide vám sem práca, ktorá bude vašou srdcovou záležitosťou. Nebojte sa tej zmeny. Je to pod takým požehnaním toho vesmíru, toho všetkého a je to práca, ktorá vás bude baviť. Vôbec sa nebojte zmien, choďte si za tým. Pozrieme, aha, už nám to tu skáče, čo vám odkazujú kartičky. Láska lieči všetky rany. Takže tak, ako som povedala, vždy sa rozhodujte podľa toho svojho srdiečka. To vaše srdiečko vám vždy najlepšie našepká. Vy máte naozaj skvelú intuíciu, takže a všetko sa snažíte vždy riešiť tou láskou. Nevzdávaj sa nádeje. Dávaj lásku sebe aj druhým.
a zaujmi svoje miesto v živote. To sú tie nové šance, ktoré som vám pred chvíľou spomínala v tej pracovnej oblasti, ale aj v tom partnerskom vzťahu, že máte sa vyslovene chytiť tej príležitosti a nepustiť ju len tak z rúk. Hej, neprehliadnite to. Takže toľko odo mňa. Ja vám veľmi, veľmi vám držím palce a budem rada, ak mi dáte nejaký komentár, či niečo s vami rezonovalo, alebo či tam niečo na vás aspoň teda trošku sedelo, či som sa trafila, ako sa vám darí a tak. Takže ahojte a majte sa krásne.